dnešnom videi, ktoré bude opäť alkoholové, ale nebudeme tu nič konzumovať. Dnes sa budeme rozprávať o tom, ako správne vybrať whisky, alebo ako vybrať whisky pre viskopiča alebo viskopičku, alebo ako vybrať whisky pre niekoho, kto začína piť whisky, alebo ako vybrať whisky pre niekoho, kto si myslí, že pije whisky, alebo v podstate ako sa vôbec nejak zorientovať v tomto whisky šialenstve a v tej ponuke, ktorá je proste veľmi veľká a je už jedno, kde sa dostanete. Či už je to teda kamenná predajňa, kde prídete a snažíte sa povedzme dostať aj nejakú radu, alebo či už je to internet. Ja by som to teda ešte predtým, ako začnem so samotnými fľašami, ktorých tu mám fakt, že veľa dneska nachystaných, tak by som začal s tým, že aký je rozdiel možno medzi tou kamennou predajňou a tou predajňou internetovou. Áno, my máme historicky zaužívané, že kamenné predajne sú fajn, pretože sú tam ľudia, odborníci, ktorí vám vedia poradiť na tú danú tematiku. Tu si dovolím povedať, že si nemyslím, že pri alkohole je to až také jednoduché, pretože povedzme aj s nejakou elektronikou si plus minus viete naštudovať nejakú recenziu, po prípade viete sa dostať, alebo viete do ruky dostať to zariadenie, viete sa s ním pohrať. Pri alkohole je to trochu iné a pokiaľ ho aj teda nejak prechutnáte, tak vaše chuťové bunky môžu byť úplne niekde inde, ako sú toho zákazníka, ktorý prišiel. Takže si myslím, že predávať alkohol v kamennej predajni a byť odborníkom, naozaj by bolo na to treba veľmi veľa mať odpitého, oddegustovaného, chutaného. A so všetkou úctou k tým pracovníkom, ktorí tam samozrejme pracujú, si nemyslím, že je to reálne. Obzvlášť ešte v tom, aký vôbec rôzne alkoholy máme. Ja vám tu idem len o whisky rozprávať a toto video bude určite 15-20 minút, jak nič. Takže naozaj nemyslím si, že je nejaký zásadný rozdiel medzi tým, či idete do tej kamennej predajne alebo do tej internetovej. Na druhej strane, na tej internetovom, alebo pri tom internetovom obchode sa vám ten internetový predajca aj snaží nejako poradiť. Vymyslel tam rôzne filtre, nápovedy, dokonca sú také, že kde si len kliknete na jednu a ono vám dá podobné k tomu. To je tiež všetko v poriadku, ale nie úplne si myslím, že to ide úplne tak, ako by to chcel ten zákazník, ale tu by som sa možno na to pozrel, že na čom je väčšia marža, alebo ideálne, čo je naša značka, alebo ideálne, čoho sme my priamym dovozcom. Takže nevravím, že to je zle, samozrejme, že nie. Internetové obchody naše slovenské sú riadne, naozaj výber tu máme veľký, je ich tu dosť tých hráčov, dokonca aj pekné akcie sa dajú chytiť, akože naozaj dá sa u nás stále z čoho vybrať, za čo vďačíme aj týmto obchodom, ktoré to tu dovážajú. A samozrejme pozdravujem všetkých, ktorí budú pozerať toto video. A teda ja skúsim dať nejaké moje rady a povedať, ako by som to ja videl. Čo je najdôležitejšie a čo ako prvé musíte zistiť u toho človeka, pre ktorého chcete kúpiť teda whisky, tak je dôležité, že akú pije. Hej? A to sa netreba ho pýtať, že ja neviem, máš rád škótske, máš rád írske. Áno, dobre, je to fajn to vedieť, ale ak chcete byť akože úplne presný, tak sa ho spýtajte na značku. Pretože viete nájsť, ja neviem, podobné whisky aj povedzme z iných krajín, lebo už to naozaj nie je striktne dané, že toto sú americké a tie majú len bourbony povedzme a to sú len škótske a to len single malty. Určite nie. A to portfólio je pomerne veľké, takže vždy je dobre začať od toho, aby ste vedeli, akú máte značku. A teda ja hneď z fleku poviem, že pokiaľ chcete vyberať whisky pre naozaj nejakého brutálneho viskopiča alebo viskopičku, ktorí proste majú toho veľmi, veľmi veľa odpitého, tak sa vykašlite na to. Povedzte im, vyberte si fľašu, ako chcete, ja vám to objednám. Prečo si myslím, že to je tak? Nie preto, že by ste sa im nezavďačili, to určite nie, ale tak už je to ako keby rozkuskované, alebo potom, keď sa dostanete do určitého štádia, tak už akože každý má nejaké iné preferencie a naozaj je problém trafiť to, čo by možno on chcel, i keď samozrejme usmeje sa, poteší, poďakuje každý. Ja mám také jedno pravidlo možno, ktoré už keď ľudia vravia, a to je sprostosť, čo rozprávaš, ja sa chcem zavďačiť nejakému výskopičovi, čo má veľa toho odpitého, dobre, v poriadku. Dám to na začiatku tohto videa,
a idem tak trochu od konca, ale teda, viete čo? Kúpte Vyskopičovi Vyskopičke akýkoľvek talisker s cenovkou nad 60 eur. Dobre, pokiaľ máte nízky rozpočet, kúpte talisker 10, je to úplne v poriadku. Potešíte tým 99% Vyskopičiek. Ak chcete niečo lepšie, seriózne, kúpte akýkoľvek talisker nad 50-60 eur. Prečo? Lebo tam sa už dostávajú takých vecí, ako je Talisker Distillery Edition, 18-ročný a podobné. A tým pevne verím, že uspokojíte takmer všetkých. Dobre, čo? Koniec videa? Dopozerané? Nie? Ste tu ďalej? Chcete vidieť aj tie ďalšie skupiny, čo by som odporučil? Prečo to vravím vždy? Pretože ja mám veľmi rád osobne Talisker a keďže teda je to veľmi akože podľa osobných preferencií, tak pre mňa bola radosť. Čo vám dám taký druhý typ ešte, čo určite môžete spraviť a tiež si myslím, že potešíte, tak nájdete niečo, čo sa volá, že private bottler alebo nejaké privátne plnenie. Kľudne sa môžete oprieť na značky, ako sú, ja neviem, Signatory Vintage. Nájdete tam niečo, čo má nad 50%. Niekto má aspoň nejaký vek, aj keď to je v podstate jedno. Oni robia veľmi zaujímavé veci. A kľudne kúpte takúto fľašu. To znamená Signatory Vintage, môžete si pozrieť, ani nemusíte pozerať na destillerku. Pevne verím, že čokoľvek vyberiete a čokoľvek bude v takej tej väčšej sile, tak Vyskopičke urobíte radosť. Dobre, to bola taká najrýchlejší prehľad toho, čo môžete naozaj spraviť pre takýchto Vyskopičov, ale tých je málo. A tí pravdepodobne, alebo pre tých ani nepozeráte toto video. Vy skoro pozeráte toto video preto, že by ste chceli vedieť, čo kúpiť aj ľuďom, ktorí možno nemajú až tej whisky toľko odpitej, alebo respektíve vravia, že pijú whisky, čo je super, a vy chcete pre nich niečo nájsť. Dobre, sú také, by som povedal, že dva tábory, alebo dve veci, ktoré často aj ja stretávam sa. A teda prvý je, že pijem Jameson. Úplne v poriadku, ja už som to niekoľkokrát vravel, že keby idem do nejakej takej tej krčmy a chcem piť whisky, čo väčšinou v krčme si dám radšej pivo, ale OK, keby chcem piť whisky, tak teda siahnem z tých všetkých základných po Jamesonovi. Prečo Jameson? Jameson je írska whisky, príjemná, ovocná a teda to je niečo, čím nikoho naozaj neurazíte. Ak niekto povie, že pije Jameson, super, v poriadku, a vy mu nechcete dávať ten klasický, neviem čo teraz stojí, či 15 eur, ale chcete niečo lepšie, tak sa môžete pozrieť po nejakých, povedzme, iných edíciách Jamesona. Ja tu nemám doma ten klasický zelený, tak ja som tu vybral vlastne jednu edíciu, ktorá je vlastne klasický štandardný Jameson, len teda v inom obale. Je to teda konkrétne na St. Patrick Day, ktorý bol. Ale ja to budem dávať sem, dám to odbúdať zo stola, ale teda Jamesonov viete nájsť viacej. Jeden z takých tých bežných, ku ktorým sa úplne v pohode dostanete, či už v Kauflande alebo kdekoľvek, tak je Jameson Black Barrel, ktorý mal teda trochu inak upravené súdy ako štandardný Jameson, ale tiež teda je to 40-ka a pevne verím, že týmto potešíte. Oni teraz zmenili dizajn, myslím, ja tu mám staré dizajny ešte, či na tých fliaž sú tu dlho, ale teda je niečo, čím určite neurazíte nikoho a teda Jameson Black Barrel pre Jameson Peacha je úplne v poriadku podľa mňa. No už aj to balenie je trošku iné, aj ten korok je tam taký zaujímavejší. A keby chcete už fakt, že proste nejako veľmi potešiť, tak dajú sa zohnať aj ročníkové Jamesony. Ja tu mám konkrétne 18-ročnú verziu práve v súdovej sile 55,1 celého alkoholu, ale tu pozor, hej, tu už ako z tej 15-eurovej ceny toho základného sa dostávame niekde na nejakú úroveň 200 eur plus, úplne v pohode. Dobre, takže Jameson v poriadku, ja mám to pitie celkom rád, viete kúpiť veľmi zaujímavé Jamesonové fľaše, ale opäť je to už skôr potom o tom internetovom predaji a áno, sú aj niektorí internetoví predajcovia, ktorí majú kamenné predajne a to je možno tá najzaujímavejšia kombinácia, keď idete práve do takého obchodu. My ich tu moc, napríklad ja som z Trenčína, tu ich moc nie, v podstate je tu iba One Day, čo je také, OK, dobre, sú tu nejaké delikatesy, tam nájdete práve Tilingy, ktoré idem spomínať, veľmi zaujímavé, ale ak máte vy niekoho, alebo bývate, ja neviem, Svet nápojov, Alko 90, ktoré tiež už majú svoje kamenné predajne, tak akože
Tam nie je o čom. Hej, áno, viem, že ich o mnoho viacej, má to všetkých menovať. Nie je to žiadna spolupráca. Nie, samozrejme, že nie. Dobre, pokiaľ teda viete, že má rád Jameson, tak to s tým už vysvetlili tú druhú vec, ktorú som rád, že nie až taká podstatná, ale dobre, OK. Je to írska whisky, ak chcete zostať pri tých írskych, tak napríklad existuje práve ten spomínaný Teeling, ktorý kúpite v tých delikatesách. Tie delikatesy sú, tak nejak sa to volá, tie sú všade, v každom nákupnom stredisku. A ja napríklad, keď nechcete kúpovať ten štandardný, na ktorý ste zvyknutí, alebo na ktorý sú zvyknutí, čo je ten small batch, tak ja mám napríklad tento single grain od nich, ktoré je podľa mňa tiež celkom zaujímavé pitia, ale tie cenovky si myslím, že sú fajn, hej, teda dobre, takže Teeling whisky. Po prípade majú aj rôzne imitované edície. Ja tu mám napríklad jednu vlastne z takých 4, čo mali tiež taká limitka, tu tie ceny už vyššie, áno, sú 60-70 eur. Dajú sa kúpiť aj ročníkové tieto Teelingy, ktoré sú fakt, že dobré. Ale tam opäť teda už si treba pripraviť v desiatkách eur, možno až do nejakých 200-300 eur za tú fľašu určite úplne v pohode dáte. Záleží, aký je váš rozpočet na ten darček, ktorý chcete dať. Dobre, tiež by som sa, a pri Írsku je to možno jednoduché, tam by som sa moc nebal aj tých rôznych iných írskych značiek. Ja tu napríklad Irishmana, ktorý bol tiež taká zaujímavá kúpa. Keď ja som ho kupoval, kedy to mohlo byť čo nejakých 2020 rok, vtedy išli po smiešných 40-50 eur. Neviem, po koľko idú teraz, ale napríklad ja tohto Irishmana mám stále fakt, že rád. Takže, dobre, toľko k írským. Druhá skupina, ktorá je, tak je určite skupina za mňa Jack Daniels, ktorá je veľmi silná na Slovensku. Jack je populárny. Pravda je taká, že aj tak väčšina z nás pije toho Jacka s kolou, čo je úplne v poriadku. A teda kúpte mu Jacka a kolu, určite tým nič zlého neurobíte. Sranda je, že tá kola bude za chvíľku taká drahá, jak ten Jack, kvôli rôznym daniam a podobným veciam, ktoré k tomu prichádzajú. Ale teda klasická Old No. 7, ktorú určite poznáte všetci. Dá sa kúpiť vo väčších baleniach, je to tiež také zaujímavé, keď je to väčšie, ale v podstate stále ten obsah je ten istý. A Jack Daniels teda je Tennessee whisky, ale s tým teda, že má takmer identický proces, ako je proces pri výrobe bourbonov, to znamená, že ten chuťový profil je bourbonom veľmi podobný. Takže dostávame sa do takejto, to volám, že bourbonoidná sféra a je to taká zasa úplne iná, ako je pre vás pri tých škótskych, ktoré tu mám na druhej strane nachystané. Ale Jack je fajn, čo ja si nemyslím, že úplne odporúčam pre Jack Daniels píča, tak sú za mňa tieto ochutené verzie, ktoré sú Tennessee Fire, povedzme, a Honey a ešte aj Apple. Ja proti ním nič nemám, samozrejme sú to zaujímavé pitia. Mimochodom tento Fire skvelý, ak robíte nejaký teplý miešaný drink, akože fajn vec určite, aj tento Apple príjemný, teda Honey príjemný, sladučky, akože za mňa je to ako fajn veci, ale nie už úplne toľko to má spoločného, okrem teda toho základu z whisky. To znamená, že ak hľadáte niečo pre whisky píča, tak toto nie je whisky. Áno, viem. Je to veľmi zaujímavé pitie na svoj účel, na ktorý to je stvorené, to plní svoju robotu na 110% dobre, ale teda ak viete o niekom, že má rád whisky, toto mu nemusíte kúpiť. Toto kúpte, keď chcete robiť nejaké miešané nápoje, kľudne aj letné alebo aj zimné, vravím, na tie zimné to je super obidve tie veci, na teplo fajn vec, ale teda možno Vyskopičovi sa môžete vyhnúť s týmto. Dobre, samozrejme Jack Daniels má veľa dobrých vecí a ja som fanúšikom Jacka Danielsa dlhé roky a bola to jedna z prvých vecí, ktorú som ja viskoidných pijaval a ja na Jacka Danielsa nedám dopustiť, akože to určite nie, aj keď mám XY proste visiek rôznych iných škótskych, proste akýchkoľvek odpitých, ja mám Jacka stále rád. Dobre, klasika, single barrel. Fajn vec, cenovka už trochu vyššia, hej, oproti tým 20-25 eur za klasického Jacka sa dostávate na dvojnásobok, ale teda máte tu niečo, čo je trošku silnejšie, to znamená 45%, určite veľmi pekná, zaujímavá fľaša z jednoho teda konkrétneho sudu, na boku máte označenie, kde je napísané vlastne, kedy to bolo spravené, z ktorého konkrétneho je to sudu a je to naozaj fľaška, ktorá sa sama o sebe veľmi pekne prezentuje. A to je niečo podľa mňa čím pre Jacka Danielsa píča
určite nepokazíte nič, pokiaľ mu toto donesiete. Ten chuťový profil je tej sedmičke veľmi podobný, takže nebude ani ďaleko od toho, na čo je zvyknutý. Bude to trošku silnejšie, akože trošku také možno pre chlapov, hej, akože je to zaujímavejšie. Taká pikoška, už keď som to vyťahoval, tak teda jedna zaujímavá, to je starý dizajn vlastne Jacka Danielsa Single Barrel, na ukážku, toto trošku zmenilo. Dobre. Jack má teda ešte aj Gentlemana, ktorého určite poznáte. Ja keby si mám vybrať medzi Gentlemanom a Single Barrelkou, ja vyberám Single Barrel len preto, že má 45% miesto 40, ale pokiaľ chcete niečo zaujímavejšie a teda s menšou voltážou, to znamená 40, tak určite odporúčam toho Gentleman Jacka. Je hladší, piteľnejší, viacej prefiltrovaný, takže sa to celkom fajn pije. Dobre, taká možno ešte vec, ktorú, povedzme, to zasa otočím na seba, keby niekto chce dať nejakého Jacka. A teda, ja mám hrozne rád tohto Jack Daniel's Rye, ak ste sa tým stretli. Tu už teda to nie je bourbon, nesplňuje to vlastne požiadavky toho, že by bol bourbon, ale čo nemení nič na tom, že je to veľmi zaujímavé pitie, má to 45%, aj tá cenovka je celkom fajn. Ja už som to aj niektorým ľuďom odporúčil a vždy viem, že bola na to iba pozitívna spätná väzba. Takže Jack Daniel's Rye, iný obal, iná farba. Stretnete sa s tým veľmi jednoducho. Dobre. Chcete teda niekomu, kto má rád takéto bourbonoidné whisky alebo bourbony všeobecne kúpiť aj nejaký iný bourbon, kľudne kúpte. Akože naozaj tá ponuka už aj tu na Slovensku je veľká a akože určite by som sa možno vyhol tým štandardným Jim Beanom, ale vravím o tých normálnych, ale sú tam potom rôzne Bottling Bold a podobné, ktoré sú fajn a určite ich je fajn vyskúšať. Po prípade sa nebojte aj nejakých takých zaujímavých, napríklad Woodford Reserve, tu mám takú zimnú limitovanú edíciu, ktorú je, takže zaujímavé piteľnejšie veci, po prípade Balcones, ktoré je celkom zaujímavá tiež vec. Ja tu mám teda niečo, čo nie je úplne whisky, ale je to teda spravené čisto z kukurice a je to vlastne Blue Corn, použitá modrá kukurica. Tiež pevne verím, že tým spravíte niekomu radosť a bude to trošku iné, ako je teda ten klasický Jack. Ja už to tu moc ani nemám kam dávať tu napodobne, ale teda prelúpol by som sa, alebo preskočil by som na tú pre mňa asi najzaujímavejšiu kategóriu. A teda na rovinu poviem, že nebudeme tu rozoberať nejaké azijské whisky, po prípade whisky ešte z iných krajín. Ja som teda chcel zostať len pri tejto trojici, pretože už tam by tá debata podľa mňa bola zasa o niečom inom a tam tá sféra je podľa mňa veľmi dosť brutálna, že bude to veľmi dobré, alebo je to veľmi zlé, ale dobre, zamerajme sa na Škótsku, ktorú stále ako, ja keď teda mám rád iné kraje, tak si myslím, že proste tá Škótska je tá kráľovná, pomyselná, medzi nimi samozrejme nájdete aj zlé, aj dobré veci. A teda ja tu mám pár škótskych vybratých. My sme si teda povedali už v tomto videu hneď na začiatku, a ak ste preklikli na stred teraz, tak sa vráte zase na začiatok, povedali, čo kúpiť zaritému Vyskopičovi. Ideálnemu nekúpiť nič, ja to len opakujem. Po prípade tie dve fľaše, ktoré som tam odporúčal. A tým nekúpiť mu nič znamená, že povedzte mu, nech si vybere, vy to len zaplatíte. Dobre. Najpredávanejšia škótska whisky na svete, a to je teda Johnnie Walker Red Label, ktorý určite poznáte, mimochodom redesignom prešiel pred nejakou dobou a teda pre mnohých buď nenávidená, veľa ľudí to nemá rado, proste je to pre nich synonymom vody z radiátora a podobné. Na druhej strane ja si osobne myslím, že ak sa rozprávame o nejakých rozpočtových, a to znamená teda blended scotch whisky kategórie, ktorá patrí povedzme možno medzi tie nižšie cenové, i keď za chvíľočku si budem negovať to, čo som práve povedal, tak teda Red Label sa snaží drží si podľa mňa kvalitu. Áno, viem, keby si dáte Red Label spred 20 rokov, je to niečo úplne iné. Áno, skúšali sme to s Balantánskou napríklad. Ten rozdiel bol diametrálne iný. Dobre, ale stále sa nájde veľa ľudí, ktorí pije Red Label. Samozrejme, Red Label, buď to väčšina pije v miešaných nápojoch, alebo sa robia potom také tie klasické veci, a to je, že dám si to vychladiť, aby to bolo čo najstudenšie a podobné, čo je úplne v poriadku, pretože Red Label primárne teda je podľa mňa určený do miešaných nápojov.
Dobre, ak vám teda niekto povie, ja pijem Red Label, tak vy poviete, super, dobre, máme tu Škótsko, máme tu Johnnyho Walkera a pritom Johnny Walkerovi ten výber je akože, ja tu nepôjdem celou tou radou, to by bolo na celé ďalšie video, to je Škótsko, už budem dávať iba sem na druhú stranu, to video by bolo na veľmi, veľmi dlho, ale teda ja začnem možno tým, čo nekupovať pre človeka, ktorý vám povie, že pije Red Label a vy ho chcete niečím iným potešiť. Povedzme toto. Sú dve veľmi zaujímavé fľašky, ktoré ja som určite chcel mať vo svojej bierke. Už sú nejakú tú dobu na trhu. Teda bola to kooperácia, ktorá bola spravená z HBO a teda Hra o tróny. A tie fľašky sú úplne super, vyzerajú krásne, pekne vyzerajú v polícii, ale v podstate to vnútro je plus minus na nejaké vôtiky až veľmi podobné tomu Red Label a tu dáte, ja neviem, 25 € versus 15, takže toto, pokiaľ to nechcete, aby stalo do police, tak sa na to vykašlite. Ak chcete, že to bude mať v poličke, tak je to super, vyzerá to fajn, sú to pekné veci, kúpite za 25 € zaujímavú fľašku. Hej? Ak chcete, že by vyskúšal niečo iné, zaujímavé, nebojte sa kľudne ísť napríklad do Black Label. Black Label je tá drahšia verzia toho Reda. Máme tu už rok, máme tu, že tam je 12 rokov. Ja tu mám konkrétne Sherry Finish Edition. To nie je taká úplne štandardná fľaša, ale štandardnému Blackovi sa dostanete. Áno, je to iný chuťový profil ako pri tom Redovi, ale možno práve tomu pomôže sa nejak hlbšie dostať do sveta whisky. Áno, cenovka 25 stojí až 30 povedzme zhruba Black Label aktuálne, ale je to niečo, čím akože neurazíte podľa mňa a bude to veľmi zaujímavé pitie. Dobre, ďalšie dva ešte ďalšie dva Johnny Walkery, ktoré ja akože môžem odporučiť, tak je napríklad Gold Label, ja tu opäť mám teda nejakú limitovanú fľašu, nevedel som tu štandardnú nájsť, ale to je jedno. Gold Label, ktorý, áno, cenovkou už je možno niekde na 35-40 € a to vnútro, áno, poviete si, blendovaná škótska whisky, ale teda tu je za mňa dosť veľký podiel práve tých whisky, ktoré mám ja rád, z tých destilérní, ktoré mám ja rád. Takže ako ja Gold Label som celkom OK. Áno, tá cenovka je tu už trošku vyššie nastavená, je to teda stále 40-ka štára, je to blendovaná whisky, ale teda je to fajn vec na popíjanie. Áno, že ten gold sa prezentuje. Keď to porovnáte, až si pil červený, ja ti teraz dávam zlatý. Áno, viem, opäť, ak pozerajú tí zaretí vyskopiči, áno, ja viem, že vy by ste si kúpili inú fľašu za 45 €. Preto som vravel, že vám radšej nič nekupujú. Vy si vyberete sami, že? Mám pravdu? Mám pravdu. Dobre. Green Label. Niečo, čo už by vám neofrfali ani vyskopiči. Cenovka ešte trochu väčšia. Aký je tu rozdiel? Tu sme sa rozprávali o blended scotch whisky. To znamená whisky, ktoré boli zmiešané, okrem toho teda, že sú vlastne blended, tak sú z rôznych destilérní. To znamená, že máme tam rôzne destilérky a rôzne vstupné materiály, ktoré boli použité. Hej? To znamená, že môže tam byť jačmeň, môže tam byť kukurica, môže tam byť žito a tak ďalej. To teraz jedno. Ale teda tu eliminujeme pri tomto aspoň jednu vec, ktorú by vám ofrflali vyskopiči. A to je teda, že tu máme malt whisky. To znamená, že máme tu jačmennú whisky, o ktorej sa ideme rozprávať. A to blended znamená, že je z rôznych destilérok. Tu konkrétne máme Talisker, Linwood, Kalilu, Glenmorangie. Všetko určite 4 zaujímavé destilérky s údaním veku 15 rokov, pekne spolu namiešané, veľmi piteľná vec. Áno, tá cenovka už je trošku vyššia. A teda za mňa je to niečo, čo určite poteší, vyzerá to pekne. Áno, je tam aj ten Talisker, ktorý som spomínal, takže týmto určite nikomu neuškodíte. 43%, trošku viac obsahu alkoholu. Dobre. Keď chcete na niekoho zapôsobiť a chcete, že by mal brutálny kontrast medzi práve tým červeným, ktorého pije, tak kúpte mu modrý. Áno, a teraz opäť tí vyskopiči, čo pozerajú toto video, pozdravujem vás, mám vás hrozne rád. S väčšinou sme fakt, že kamoši.
Blue Label, nie, predražená vec, v podstate toto v tejto verzii, tuto stojí 13, tuto stojí 200 eur. Nie, tuto stojí 13 eur, pretože si kupujete lacný blendík, ktorý vypijete z kolov aj v pohode. Tu si kupujete za mňa veľký kus prestíže, ja mám viacej videí o Blue Label a nebudem Blue Label už obhajovať. Áno, samozrejme to vnútro je miešaná whisky, áno je. Je to miešaná whisky z rôznych destilérok a áno aj z rôzneho použitého materiálu, čo je za mňa úplne v poriadku. Ja mám rád ten balans, ktorý je spravený práve a každý ten Blue Label je iný, každá edícia Blue Label je iná spravená, ale myslím si, že s Blue Labelom si kupujete naozaj veľký kus prestíže a či tá cenovka je nastavená správne, vôbec nie je pointa tohto videa. Toto konkrétne je limitovaná edícia, ktorá ako sa tvári veľmi pekne. Je to Year of the Snake. Dobre, je to cenovka okolo 280 eur, štandardný Blue Label. Na Slovensku už teraz sme niekde na 200 eur treba dať, že by ste ho kúpili. Áno, prezentuje sa to veľmi pekne. Ja to mám veľmi rád. A je to na vás. Mimochodom, ešte jeden tu mám nachystaný teda. Toto bola edícia v spolupráci s výrobcom prémiového zimného oblečenia Perfect Moment aj z Charlotte. Tu niekde 380 eur fľaška. Dobre. Johnny Walker vybavený? Vybavený. Tu si máte z čoho vybrať. Dobre, druhá veľká skupina, tak to za mňa podľa mňa bije tu u nás na Slovensku a to je teda tí, čo vám povedia, ja pijem Chivas. Pijem Chivas Regal, Chivas Regal, 12 a za mňa fajn. Úplne úprimne, že Pernod na Slovensku robí skvelú prácu, sú tam super chalani. Náhodou pozeráte video, pozdravujem. Ja osobne nie som veľkým fanúšikom tejto 12, čo nevravím, že to je zlá whisky, ale ja si myslím, že Chivas má v ponuke veľmi dobré whisky, ktoré mám rád. A teda pokiaľ niekto povie, že pije 12, nekupujte mu 12. Fakt, akože sorry. Za mňa toto je úplne iná liga. Áno, aj cenovka je úplne inde, ale proste tá 18 za mňa je fakt, že skvelé pitie. Cenovka niekde, googlite si, ja si pamätám cenovku okolo 50-60 eur, čo si dovolím povedať, že je fair cena a proste vravím opäť, mne táto 18 chutí, je fajn, je to úplne iná liga, ako je táto 12, ale že úplne diametrálne. Tá fľaška je ťažšia, proste spravená. Neviem, či teraz nejaký redesign oni neboli, možno aj robili nejaký redesign, ale proste 18 skvelá vec. Kúpte, vyskúšajte. Mimochodom, či vás robí aj rôzne limitky, napríklad túto Mizunaru od nich. Tiež fajn vec, neviem, či sa dá ešte zohnať, ak sa dá. Tiež určite tým nikoho neurazíte. Mizunara mimochodom kombinácii s Áziou trošku. Veľmi akože drahé súdy, veľmi drahé súdy použité, ktoré boli. Dobre. Chivasov, čo sme prebehli, tam akože naozaj za mňa jediná voľba 18. Ja proste fakt ju mám rád. Tá 18 je skvelá. Tej sa netreba báť. Dobre. Talisker sme si prešli a ja tu mám ešte nejaký k tým taliskerom. A čo? 25-ročný talisker? Tým výskopičom ešte? Tým by ste spravili radosť. No, tá cenovka je vyššia, ale skvelé pitie. Oj. Dobre, tak. Glenfiddich, tiež veľmi populárna kategória, pretože Glenfiddich bola jedna z takých prvých podľa mňa distribuovaných single maltiek na Slovensku a za mňa je to ako veľmi dobrá entry level alebo vstupný model pre nejakých vyskopičov alebo budúcich vyskopičov alebo keď sa chcete dostať do sveta whisky. A práve Glenfiddich 12, pekná vec, len si pamätám akože brutálny cenový rozdiel, neviem, či teraz 35 eur fľaša alebo koľko plus. A ja si pamätám, kedy 21 v akcii a 25 bežne, samozrejme áno, išlo to hore. 12, skvelá voľba a tu bude platiť také pravidlo, bude to platiť globálne pri všetkých ďalších škótskych whiskách, poďte ročníkami hore. Ja tu mám napríklad 18-ročnú, kde Bač sa tu ešte ručne písal, ktorý bol tiež 40 zaujímavá. Áno, tu cenovka už niekde 100 eur úplne v pohode hore. Ale teda pri Glenfiddichu tie ročníkov by som sa určite nebál. A toto pravidlo bude štandardne platiť pri akýkoľvek iných
značkách škótskych výsiek, s ktorými sa stretnete. Ak máte, povedzme, obmedzený rozpočet, áno, viete, on pije škótske single malt whisky, tak niečo, čo za mňa opäť teda pri nejakom teda rozpočte alebo rozumne minutých peniažkách nejakých, tak nebojte sa dať aj Monkey Shoulder, ktorý stojí 25 €, je okolo teraz. Je to fajn vec, je to teda blended malt whisky, to znamená, že je to vlastne whisky miešaná z rôznych destilérov, ale je to teda len jačmenná whisky. Takže za mňa určite super vec na popíjanie, ktorej sa netreba báť. Monkey Shoulder, mimochodom majú aj dymovú verziu, ktorej by ste sa vedeli dostať. Dobre, a teraz bez toho, aby som urazil škótsku whisky, ktorú milujem, čo si myslím, že nekupujte, ale prečo to vravím, je preto, že nie preto, že by to bolo zlé, alebo by to bolo zlé, ale dobre, aby som sa tu nestratil. Čo by som ja nechcel dostať, je napríklad Dalmore. Dalmore je fajn whisky, ja proste nie som jej fanúšikom, nechutí mi to a sranda je, že keď sa opýtate z 10 vyskopičov vám 7 povedia, že Dalmore je pre nich značka, ktorá je na svete, ale vôbec s ňou nič nepotrebujú mať. Nevravím, že je to zlá whisky, určite nie, len proste nejak nie je to niečo, čo by sme že úplne vyhľadávali. Dobre, druhá taká vec, ktorej a teraz za to tam bude hej, tu pri tých vyskopičoch dole, Macallan. Fajn whisky, skvelá whisky. Cenovka nastavená za mňa úplne niekde inde. Áno, majú teraz napríklad jeden taký výpust parádny, trošku silnejší, spravený už aj s normálnou cenovkou, ale ak teda vidíte riešiť nejaké Macallany za 400-500 €, ktoré už sú, ja neviem, od tretieho prekupníka, vykašlite sa na to. Proste nemyslím si, že áno, to vnútro je dobré, ale to vnútro euro za tých 400-500 €, ktoré tam máte, tak teraz hovorí ten vyskopič so mňa. Dobre, Dalmore, Macallan podľa mňa môžete preskočiť. Nevravím, že to je zle. Môžete preskočiť. Dobre, a čo keď vám povedia, že ja pijem také tie hnusné, smradlavé, také tie dymové, smradlavo-dymové whisky. Akože to portfólio tých dymových výsiek už je veľa a sú tam super veci od Kilchomanov a podobných. Ale teda ja som prijal 2 značky, aby si sa v tom nestratili, s ktorými určite nikdy neurobíte chybu. A to je, kúpte Lagavulin, je tu mám nejaký limitovaný, nachystaný, ale to je jedno v podstate. Kúpte Lagáč nejaký, to ich akože zadymí dostatočne dosť, budú spokojní, áno, kľudne šiahnite aj na nejakú limitovanú edíciu, toho sa nemusíte báť, ale to je niečo, čím ich dymové chute uspokojíte. Druhá, Artback. Artbagom takisto za mňa od tej klasickej 5, ktorá je respektíve klasická je 10, tá 5, ktorá je ešte lacnejšia, je možno ešte lepšia ako je tá 10, ale teda tu mám Annou napríklad od Artbagu, ale Artbagom tiež každého toho piča tých smradlavých, hnusných vecí v úvodzovkách, milujem ich, hej, uspokojíte. Dobre, asi to nebolo 10-15 minút, čo, ale veľmi dlhé video. Čo, ste na konci môjho videa, vydržali ste až sem, aj tak si neviete, akú whisky kúpiť? Tam mi napíšte, trebárs, ja vám poradím. Napíšte, čo pije, skúsime spolu niečo vymysleť. Ďakujem, že ste vydržali do konca videa, pozdravujem Patreonov, musíme dohodnúť konečne ten termín na túto našu degustačku onlineovú. Hej, Patreoni majú online degustáciu so mnou, kde v rámci toho, že sú Patreoni, dostanú domov vzorky, samozrejme bezplatne v rámci toho patreonského, ktoré platia. Asi spolu rozprávame o tých vzorkách. Mimochodom máme super partiu na Discorde. Ak si Patreonci na konci asi na Discorde, tak napíš dole komentár. Nech vieme, že si tu bola, že si vydržal do konca. Ďakujem. Vidíme sa spolu pri ďalších videách. Dovidenia.